Musíme si všetci dobre uvedomiť, že Nitriansky kraj je našim spoločným domovom a preto nám nemôže byť jedno, kto stojí v jeho čele. Preto som prijal kandidatúru strany 7 statočných na post župana Nitrianskeho samosprávneho kraja. Mám záujem ľudí spájať, nie rozdeľovať. Ako župan prinesiem zmenu, ktorá nahradí dlhoročnú stagnáciu nášho kraja. Ďakujem za vašu pozornosť a podporu.